Euro to sú, keby prišli všetci voliť, tak, je to, tak sú to 2 miliardy, ja si to neviem predstaviť. Nie je to predvolebná korupcia? Predvolebná korupcia to nie je. To nevnímam to ako predvolebnú korupciu. Možno keby to bolo 2 týždne pred voľbami, ale tam... Tak je to kampaň? Máme to ešte sme nevyhlásili voľby, takže... Tie vyhlásim neskôr, takže ešte to kampaň nie je. Taká kampaň, neoficiálna. Kampaň to bude až 6 mesiacov pred voľbami. Tak neoficiálna. Tak. Takže máme očakávať ešte ďalšie atomovky, keď už vyhlásite voľby a bude kampaň. Hovoríte sa, ja atomovky robiť nebudem, budeme sa snažiť byť normálni. Hnutie sme rodina vždy bola v tomto absolútne triezva, normálna. Prinášali sme veci, ktoré sme vedeli vykryť v rozpočte. Prinášali sme naozaj reálne návrhy zákonov, ktoré sa nám našťastie podarilo zrealizovať. A týmto chcem poďakovať všetkým našim koaličným partnerom, ale aj opozícii, ktorá veľakrát naše návrhy podporila. No a my sa aj naďalej budeme chovať racionálne a zodpovedne. Nebudete sa snažiť Igora Matoviča presvedčiť, že toto možno naozaj nie je najlepší nápad, aj vzhľadom na ten dopad na verejné financie? Poďte sa, Igor Matovič robí svoju politickú, neviem, možno kampaň alebo nejakú stratégiu po svojom. Je to stratégia Olana, nie je to stratégia Hnutia Sme Rodina. Ja nebudem nikoho na nič upozorňovať. V každom prípade aj Igor Matovič je naša konkurencia. A keď robí dobre, tak mu tiško závidíme, keď robí zle, tak ho nevyrušujeme. No. Čo ako predseda parlamentu hovoríte na to, akým spôsobom bol ten zákon predložený do Národnej rady? To znamená tesne predtým, ako sa hlasovalo prvýkrát o tom, aby ktorý neprešiel. Šikovne to urobil, akože on je zdatný politik, on zase vie, čo robí. Očakávate, že sa to teraz tak bude robiť bežne, takýto postup, že každý poslanec, ktorý každý sa bude báť, že mu neprejde nejaký návrh, ano, tak potom správne, si to tam šupne? Tak to môže urobiť, a to nie je, že šupne. My máme pre Boha živého, pani redaktorka, poslaneckú iniciatívu a môžeme to robiť v intenciách zákona. Pokiaľ to môže byť do 11. podanie, nemôžete to oplúvať, aj keď sa vám to zrovna nepáči, je to správne, môže to tak urobiť a tým pádom sa vyhnete lehote. Je to správne. Nemôžete to napadať. Prečo chaos? To je poslanecká iniciatíva a každá poslanecká iniciatíva je zákonná a nebavme sa o chaose. A nie je to obchádzanie potom toho pravidla, tej nie polročnej lehoty? Máte... Myslím, tej polročnej lehoty. Nie je to. Stihol to? Je to v zákone? Je. Tak není žiadne obchádzanie. Ak môžem, k mojej téme, kvôli ktorej som asi aj volala, čo sa týka tých dvoch mimoriadok, nakedy ich zvoláte vzhľadom aj na to, že teda ešte je aktuálna schôdza a chceli by ste ju ukončiť pravdepodobne do konca tohto týždňa? Podľa toho, keď mi to predložia, tak podľa toho sa rozhodneme. A určite to prejdem aj s mojimi koaličnými partnermi. A čo sa týka podpory samotného programu schôdzi, jedna by mala byť teda k dátumu predčasných volieb na 24.6. Pozrite, ja si myslím, že najlepší termín volie by bol 24.6. Hovorím od začiatku. Ale našlo sa 90 poslancov len na ten septembrový. Máme na schválený. To znamená, že my sme konzistentní v tom, stále hovoríme, že najlepšie by to bolo v tom júni. No, ale zase nerobme tu na tohoto parlamentu cirkus. To znamená, že toto je len cirkusová estrada opozície, ktorá zase vyvolá tu na chaos a vyvolá tu na proste, len si robia z toho tlačovky a robia si vlastne kampaň na úkor všetkých daňových poplatníkov. Treba si uvedomiť jednu vec. Malo by to zmysel vtedy, keby mali 90 hlasov. S našimi hlasmi môžu počítať, ale dáme im ich len vtedy, keď nám preukážu, že sa dohodli so Saskou alebo s Olanom. Čiže keď presvedčia Sas alebo Olano, potom dodáme my hlasy na to, aby mohlo byť 90 poslancov a spravili sa júnové. Ale toto nám budú robiť každé 2 týždne, takýto cirkus, aby zase mohli urobiť tlačovku, aby vykrikovali, že no zase nám to nepodporili. No veď čo to je, že to je psychiatria, to není už ani cirkus. Tak nech sa uvedomia. Dobre vedia, že majú nejakých 50 poslancov. S nami môžu mať okolo 70 a pokiaľ nepresvedčia Sas alebo Olano, tak to nie má šancu prejsť. Tak nech neblbnú už. Tak nech sa dohodnú so Saskou alebo s Olanom. A kým to nebudú mať, tak nebudeme sa toho zúčastňovať. A čo sa týka mimoriadky k tým stíhačkám a uzneseniu parlamentu? Pozrite sa, jasne to povedal pán minister, ktorý musel ísť do toho Ramštajnu, tak takáto schôdzka ministrov obrany sa asi kvôli pánovi Ficovi ani nikomu z opozície nebude prekladať. Takže je jasné, že vláda patrí pod parlament, spadá pod parlament, ale v tomto prípade myslím si, že to treba rešpektovať. V každom prípade pán minister jasne povedal, že nič sa nebude uvoľňovať, kým sa to neprejedná v parlamente. A ja som presvedčený o tom, že takáto vec sa musí schváliť zákonom v parlamente, lebo vláda už nemá tú plnú kompetenciu
plnú kompetenciu, ako keď mohla vládnuť, a tým pádom niektoré kompetencie môže odsúhlasiť prezidentka, ale niektoré sú úplne neexistujúce, tie kompetencie. Nie je to jej autority v štáte ústavnej, ktorá by povolila, dajme tomu, takéto niečo. Čiže my musíme tu veľmi obozretne našlapovať, lebo sme nie v štandardnej situácii, sme v poverení a naozaj máme krajinu priviesť len do predčasných volieb. Čiže v rámci aj koalície ste sa bavili o tom, že ako to teda urobiť, aby to bola aj ústavne v poriadku? No musia to ústavní správnici prehodnotiť a ja si myslím, že by to malo byť schválené v parlamente zákonom. Ak môžem veľmi hovorili krátko. Ráno, že by prichádzala do úvahy aj zmena zákona. Čo ste mali na mysli? Napríklad to, že máte nejaký výseč právomoci vlády, ktorú môže teraz vykonávať. Potom máte druhú výseč právomoci, ktorú má pani prezidentka a môže dovoliť vláde niektoré veci. A potom je ešte tretia, ktorú nemá ani pani prezidentka, ani vláda, nikto, a proste sa nedá konať. Napríklad kvôli tomu by nám mohli teraz padnúť eurofondy alebo niektorý plán obnovy, alebo čo ja viem čo. To znamená, že možno táto posledná tretia vec, buď by sme mali rozšíriť kompetencie pani prezidentky, aby to bolo pokryté, alebo aby túto časť dostali k dispozícii parlamentné výbory, aby mohli udeliť takúto výnimku na nejaký konkrétny krok. Ja neviem, Brano bezpečnostný by mohol rozhodnúť o tom, že poveruje vládu, že môže riešiť napríklad stíhačky. Čiže by sa mal zmeniť ústavný zákon, ktorý sa prijal po vláde Radičovej. Áno, áno. Aby sa to upresnilo. Áno, lebo napríklad teraz kvôli tomu nevieme urobiť možno tie stíhačky, alebo kvôli tomu nevieme napríklad urobiť rôzne plány na ministerstvách a možno nám padnú eurofondy. Môžeme prísť o obrovské finančné zdroje. Ja len v krátkosti sa vrátim ešte k tým 500 eurám, ktoré ano. Navrhol pán Igor Matovič. Čo vám ako prvé napadlo, keď ste počuli o tomto návrhu? Prvé, čo napadlo, že sú to 2 miliardy a že kde to vezmeme? Ja sa práve nedá ani jeden hlas. Pokiaľ to nebude kryté, nebudeme za to hlasovať. A ja sa práve ešte k tomu vrátim spôsobom, že počuli sme tu dnes opozíciu kritizovať to, že sa teda rozmrazia dôchodky minimálne, ale až od roku 2024 práve kvôli tomu, že aby sme to vedeli finančne vykryť. Na druhej strane tu potom príde pán Matovič tým, že takmer 2 miliardy chce dať za voľby, takže naozaj sa to nebije, ak sa tu opozícia kriticky vyjadruje, že nie sú peniaze na to, aby sa rozmrazili už tohto roku tie minimálne dôchodky a potom chceme dávať peniaze za účasť voľbách. Ja si myslím, že to, čo navrhol pán, myslím, Erik Tomáš, tak to bolo za 500 miliónov. Ale pán Erik Tomáš nám nepovedal, kde sa zobere tých 500 miliónov. Ja viem, že on je naučený kľudne slúbiť 500 miliónov dôchodcov alebo 600 a nedať im ich, alebo nedať do šuflíka peniaze. To oni sú naučení 2 týždne pred voľbami takúto korupciu robiť. To áno, to ešte za jeho pôsobenia v Smere. Ale ja som za to, správme to, keď pán Tomáš donesie nejaký návrh, odkiaľ zoberieme 500 miliónov, tak zahlasujem aj za jedno, aj za to opatrenie, aj za druhé. To má moje slovo, verejný prísľub dávam. No a samozrejme, pán bývalý minister Matovič, keď teda takýto sociálny príspevok všetkým občanom, tých 500 eur, ja som za to. Nájdeme zdroje na to a kľudne za to zahlasujem. Rovnako ako Erikovi Tomášovi. Ďakujeme veľmi pekne.